Vítam vás všetkých v Tabačke. Toto je ďalšia séria diskusie Tabačka Talk, ktorú organizujeme spolu s Pride Košice. Za to im ďakujem, že takto rýchlo nás pustili do programu. Táto diskusia reaguje na aktuálne dianie, to, čo sa deje v kultúre. Medzi nás prišlo niekoľko hostí. Začnem od Zuzky Psotkovej, ktorá je domáca. Je to členka správnej rady v Tabačke, zároveň divadelná dramaturgička a členka Anteny, predstavenstva Anteny. Robert Furiel, ktorý je riaditeľom organizácie Sapling, čo je organizátor Pride Košice. No a z ďalekej Bratislavy pricestoval bývalý generálny riaditeľ pán Matej Drlička. Aktuálne dianie je veľmi dynamické. Každý deň sa niekam hýbeme dopredu alebo dozadu. Ja by som sa ale vrátil niekedy na začiatok roka, kedy vlastne ministerka kultúry v zásade oznámila, že končí s podporou LGBTI plus aktivít a projektov z Fondu na podporu umenia. A priamo pritom argumentovala s jedným z projektov vlastne tvojej organizácie. Ako ste vtedy vnímali tú kritiku? My sme to v prvom rade vnímali ako útok. Ja som otvorený kritike, robíme veci v rôznej kvalite, takže vždy som otvorený konštruktívnej spätnej väzbe. Ale dobre, že to spomínaš, lebo to trošku zasadza tú aktuálnu situáciu do širšieho kontextu, že ona vlastne s tým neprišla sama. Že ona citovala neúplne kvalitný článok z denníka v odzvukách Štandard, kde tiež akože si redaktorka vytiahla rôzne informácie z centrálneho registra zmluv, z verejne dostupných zdrojov, vhodne to pomiešala a vyšlo to z toho, že Sapling dostal 600 000 na sexualizovanie mládeže. Akože super téma, že OK. A potom to zdieľal kadekto no a vlastne jeden z tých článkov ona ministerka citovala a musím povedať, že nás sa to akože dotklo, akože organizáciu to dosť vystrašilo, neboli sme zvyknutí na takéto útoky. Akože jedna vec je, keď niekto niečo píše, hlavné správy, štandardy a takéto hlúposti, ale keď predstaviteľka štátnej moci špecificky poukáže alebo špecificky zaútočí na konkrétnu organizáciu na základe nepravdivých informácií, tak to už bolo také, že nám zablikali kontrolky a nevedeli sme trochu ako reagovať, takže sme rýchlo dávali dohromady nejakú reakciu a potom sme trochu aj riešili, že OK, čo všetko nám vlastne môže ako urobiť zo svojej pozície. Tam stále prebieha u nás nejaká interná či už diskusia, alebo ako kontrola tých vecí, lebo teda áno, mali sme v minulosti podporu od Fondu na podporu umenia, Fondu na podporu kultúry národnostných menšín a Fondu na podporu znevýhodnených skupín, ktoré všetky tieto tri fondy, myslím, spravuje Ministerstvo kultúry, takže boli tam nejaké akože väzby. S tými fondami nebol nikdy žiaden problém, ani s realizáciou tých projektov. Ten projekt, ktorý ona spomínala, vôbec nebol v gestii Ministerstva kultúry, to bolo financované z programu Erasmus+, nejdem zaťahovať do detailu, ja o tom rád rozprávam, niekedy si ma objednajte na prednášku o programe Erasmus+, ale proste späť k tomu, že proste bol fakt, že desivé, že niekto na nás takto škaredo zaútočil v podstate s veľmi vymyslenými dôvodmi. Keby proste vytiahla a povedala, neviem, toto sa stalo, alebo toto sa stalo, OK, ale v prvom rade bol to projekt od Dragu. Drag je jedna z fóriem umeleckého vyjadrenia, kde sa ľudia prezliekajú a vstupujú do rôznych rolí, líčia sa, spievajú alebo lipsynkujú. A bolo to proste zamerané bolo to otvorené aj pre ľudí od 16 rokov, takže to bol zrazu problém, že 16-roční by sa prezliekali a lipsynkovali a tancovali a nedaj Bože by sa dobre mali.
A čo bolo ešte vtipné, že tam vlastne ani žiadni 16-roční alebo ľudia pod 18 neboli, ale to už ako, to by som mohol rozoberať slovo po slove, ale proste bol to taký veľký výkop tohto roka a vlastne od januára som na veľmi takom, že intenzívnej vlne veci, ktorá teraz trošku už začala opadávať a potom zase naskočila. Takže ako mám pocit, že niekto na mňa uvalil tú známu čínsku kliatbu nech žijete v zaujímavých časoch, lebo naozaj žijeme vo veľmi zaujímavých časoch. Aký to má vplyv na organizáciu? Je to takýto typ útoku? Je to niečo akože krátkodobé, alebo ohrozuje to dlhodobé aktivity alebo partnerstva, ktoré tá organizácia vytvárala? Sme sa to snažili brať trochu s humorom, že najväčší PR počin nám spáchala práve ona, lebo vlastne hneď po jej vyjadrení nám začali chodiť dary na podporu a to sme ani nikde nič nezverejňovali, ani sme nerobili proste zbierku, ale máme proste štandardne na svojej stránke darovací batón. Takže to bolo veľmi, veľmi akože príjemná a pozitívna vec v tom celom marazme, lebo zároveň proste mnohé moje kolegyne a kolegovia to prežívali trošku náročnejšie. Ja som v aktivizme od roku 2008 a mám pocit, že už ma akože nič nejak zásadne neprekvapí a mám tie emočné firewally, ale niektoré proste kolegovstva to znášali ťažšie, museli sme to trošku akože interne riešiť. Chvala Bohu, nemalo to zatiaľ nejaký akože substantívny negatívny dopad, či už na financovanie alebo chod organizácie, ale taký ten subjektívny pocit tam bohužiaľ zostal u mnohých kolegov a kolegyň, že sme proste nejaká lovená a štvaná zver. A čo mňa osobne veľmi mrzí, lebo proste nemyslím si, že ľudia by mali mať takéto pocity zo svojej práce, ktorá nie je ako keby nejakým spôsobom špecifická. My nie sme nejaká odbojová organizácia v Tretej ríši alebo niečo podobné. Sme proste organizácia, ktorá robí festival, má komunitné a poradenské centrum, pomáhame konkrétnym ľuďom, vzdelávame a proste toto by, akože šťastie to patrí k tej téme, ale nie v takejto intenzite. Ak teda dôjde k zastaveniu financovania z Fondu na podporu umenia týchto aktivít, bude to pre vás likvidačné, alebo ako vlastne vyzerá financovanie vašej organizácie? Ako patchwork. Taký nádherný patchwork, ktorý sa celý rok šije a človek dúfa, že sa bude mať v zime čím prikryť. Teda je to naozaj viac zdrojové financovanie, z väčšej časti teda z verejných zdrojov alebo z grantových zdrojov, lebo tá filantropia individuálna alebo nejaká korporátna na Slovensku zatiaľ tak rozvinutá nie je, že by sa nám darilo vykrývať väčšiu časť rozpočtu zo zdrojov a z príjmov, či už od donorstiev, či už jednotlivých alebo korporátnych, keď aj tých je. Zastavenie podpory z týchto fondov bude znamenať, že nebudeme robiť tie aktivity. Akože Pride sa dá urobiť vždycky. Pride sa dá urobiť tak, ako sme ho robili pred 12 rokmi, 2 repráky, 2 SBS-kári a na námestí a Pride sa dá robiť aj takto. A všetko medzi tým je Pride. Takže proste my budeme nejakým spôsobom obmedzení v tých aktivitách, ale nebude to pre nás likvidačné. A chvála Bohu, akože z týchto zdrojov to nebola nejaká väčšina časť nášho rozpočtu, ale napríklad akože celej organizácie, ale čo sa týka rozpočtu Prideu, tak to bolo zhruba 40-50%. Ovládnutie Fondu na podporu umenia je jednou z aktuálnych tém. Všetci sme asi sledovali proces, ktorý prebiehal aj v parlamente, kde sa to niektorí poslanci snažili zvrátiť, nakoniec sa to nepodarilo a vlastne dnes už sú vymenovaní noví členovia rady. Čo sa týka financovania alebo typ aktivít, ktoré financuje Fond na podporu umenia, tak aby sme to dali do kontextu napríklad pre našu organizáciu Tabačky, my máme rozpočet okolo 1,5 milióna eur, z toho celkové grantové dotácie sú na úrovni asi 300 000, čo je 20% celkového ročného rozpočtu, ale z toho zdroje FPU sú na úrovni až 70%. My máme vlastne 3-ročný grant, tak ako nadácia Milana Šimečku. Ak teda prídeme o tieto zdroje ako organizácia,
tak evidentne to nebude likvidačné pre tabačku, ale bude to mať nejaký vplyv takisto na obsah. A moja otázka, Zuzana, na teba je, že teda ty ako aj divadelná dramaturgička, ako vlastne bude vyzerať tabačka bez týchto peňazí? Ďakujem pekne za otázku. Ja tu teraz hlavne zastupujem teda Anténu, čo je sieť pre nezávislú kultúru. A je to sieť, ktorá vznikla v roku 2009 a aktuálne združuje 33 kultúrnych centier rôzneho rozsahu po Slovensku. My ako Tabačka Kultúrfabrik sme jedným zo zakladateľov tejto siete. Ale áno, samozrejme, viem sa vyjadriť aj k tabačke samotnej, ale ešte predtým by som chcela nadviazať na to, čo hovoril Robo. A síce, že takáto nenávistná retorika z úst pani ministerky, to je ten problém. Tie peniaze, bez tých sa zaobídete, bude sa vám žiť ťažšie a to isté platí aj o nás, o kultúrnych centrách. Ale to, akým spôsobom budete chodiť po uliciach, ako sa budete cítiť a ako bude nazerať väčšinová spoločnosť na to, čo robíte a aký sme, aký ste, to je problém. To je zásadný problém, ktorý ja som vnímala začiatkom roka. A zároveň to, že niekto z pozície proste nadriadenej osoby si dovolí bez informácií detailných, menovite menovať konkrétnu organizáciu. Týmto sme začali rok. Ako sledujeme tlačovky Ministerstva kultúry, tak oni v tom pokračujú. Hej, čím viac konkrétnych meno, priezvisko a chvíľku aj adresa, kde bývame a čo robíme. Čiže toto je to, čo mňa osobne rozrušuje. A okrem toho systémové nástroje a systémové zmeny, samozrejme, Fond na podporu umenia je pre nás veľmi dôležitý, aj keď percentuálne, ako povedal Karol, to nie je veľká časť rozpočtu, ale je pre nás zásadná. Pretože toto kultúrne centrum za tie roky narastlo. Je tu teraz bar, je tu teraz reštaurácia, je tu coworking, kino, galéria. Ale my sme začínali s úplne základnou jednoduchou ideou a síce prinášať zaujímavé, inovatívne veci divákom, diváctvu. Prinášať veci, ktoré neuvidíte v mainstreamových kultúrnych domoch, v produkčných domoch. A toto je to, táto línia je vlastne z väčšej časti aktuálne dotovaná Fondom na podporu umenia a výstupmi, ktoré sú viazané na tieto zmluvy. To znamená, čo sa nám stane, keď prídeme o túto dotáciu? Bude sa nám žiť ťažšie, budeme sa musieť nejako pretlkať a k čomu dospejeme? Staneme sa nejakým produkčným domom, ktorý bude robiť mainstreamové inscenácie, ktoré môžu byť kvalitné, ja nespochybujem kvalitu mainstreamu, ale to nie je tá idea, s ktorou sme zakladali kultúrne centrum. To znamená, že nestane sa nám až tak mnoho a zároveň sa nám stane veľa. Jednoducho prestaneme prinášať tú kvalitu, o ktorej si myslíme, že je dôležitá pre toto mesto a pre naše diváctvo. Skomplikuje sa nám existencia. Ako si spomínala, takisto sme členom Antény. Členovia Antény sú to organizácie, ktoré majú rôznu veľkosť, od starších, od zakladajúcich členov ako A4, Stanica Žilina, ale aj noví členovia. A práve FPU bolo jeden z hlavných zdrojov. Aj to, že vôbec vzniklo FPU, bol dôvod na to, že vznikli takéto priestory a takéto centra po Slovensku. Bude to likvidačné pre nejakú časť týchto organizácií? To, že vlastne existuje FPU v tej forme, akej existuje a to, že bolo tak dobre nastavené, aj keď samozrejme všetko sa dá zlepšovať, ako bolo nastavené, je aj výsledkom nášho snaženia, nášho networku, ktorý je jediný národný network kultúrnych centier. Takže my sme boli národný network predtým ešte, ak to bolo vôbec moderné. Samozrejme, že sme rôzni. Sme vo veľkých mestách, sme v malých mestách, máme rôzne zamerané dramaturgie, niektoré viac komunitné, niektoré viac umelecké, niektoré sú menej vyhranené, niektoré sú viac. Naozaj je nás aktuálne 33 a stále sa rozširujeme, z čoho máme radosť. A je to výsledkom aj systematickej podpory, ktorú poskytoval Fond na podporu umenia. To znamená, že ak o ňu prídeme, tak logicky ten počet zrejme už nebude narastať a v malých mestečkách, kde proste vznikajú nejaké kultúrne bunky, ani nie centra, ale ľudia, ktorí sú ochotní žiť v nejakom maličkom meste a niečo tam budovať, nedostanú ten prvotný impuls, ktorý teraz môžu dostať a nezačnú proste nič robiť, ale pri najhoršom proste nebudú robiť nič, alebo sa zbalia a odídu. To znamená, že je to zásadná záležitosť. A keď sme ako keby nejakým spôsobom sa snažíme samozrejme reagovať na to, čo sa deje na tej kultúrnej scéne, celkom intenzívne komunikujeme v rámci Antény posledné dni a týždne,
A niekoho sa to dotkne viac, niekoho menej. Veľmi dôležité je pri kultúrnych centrách, okrem Fondu na podporu umenia, ktoré je taký nejaký vzdialený náš partner, a síce veľmi dôležitý, ale predsa len vzdialený, mesta, miesta a kraje, v ktorých žijeme a v ktorých tvoríme. Pretože to sú tí priami ľudia, s ktorými my sa vieme stretnúť na ulici, ktorí chodia na tie naše podujatia a ktorí vedia, čo robíme. To znamená, že situácia každého toho jedného nášho člena závisí od toho, v akej sa nachádza situácii, v akej je budove, komu patrí budova, platí nájomné, neplatí, komu ho platí, kto je na kraji, aká politická strana, ako vychádzajú. To znamená, že fond je nad tým všetkým samozrejme, ale to, keď si odstrihneme fond a prestane existovať, niektoré z tých centier vlastne skončia hneď alebo budú fungovať takto ako proste prvý Pride, hej, že na jednej bedni. Ale niektoré sa môžu udržať. Závisí to všetko od tých partnerstiev, ktoré existujú na tej lokálnej úrovni. Čiže naozaj je to veľmi rôzne. Téma, ako vlastne vyzerá tá lokálna úroveň, bola vždycky témou, ešte aj v časoch, keď neexistovalo FPU. A v zásade istým spôsobom to FPU aj suplovalo vlastne to, že neexistuje tá podpora na lokálnej úrovni, neexistujú mestské grantové schémy, česť výnimkám, neexistujú grantové schémy na úrovni krajov. U vás v zriaďovanej inštitúcii je to trochu ináč. Vy vlastne podpisujete každý rok kontrakt s Ministerstvom kultúry, kde sú zadefinované rôzne výstupy, merateľné ukazovatele a tak ďalej. Je tento proces uzatvárania kontraktu, je to vec formálna, alebo tam prebieha nejaká diskusia so zriaďovateľom a naozaj akože dajú sa tam nastaviť nejaké parametre vašich výstupov, alebo vlastne to, čo robí tá organizácia v danom roku? Jednoduchá otázka, ale odpoveď bude trošku košatejšia. Začnem od začiatku. Keď som prišiel do Národného divadla v 21., tak kontrakt bol podpísaný môjim predchodcom, pánom Kováčom. A on podpísal kontrakt vo výške 17 miliónov eur pre SND. S tým, že rok predtým to bolo, ak sa nemýlim, 21 alebo 22 miliónov. My sme teda vstúpili do inštitúcie, ktorá bola hneď z kraja podfinancovaná. Bolo to úplne zjavné. Vtedy bola ministerka pani Milanová. No vlastne ja som mal to šťastie, že som mal v tíme, ak poviem geniálneho, takto nepreženiem ekonóma Mateja Bošňaka, ktorý vlastne prišiel z veľkej konzultantskej firmy EY a po tých rokoch tvrdej roboty za tvrdé korporátne peniaze si povedal, že chce urobiť niečo pre spoločnosť a teda prišiel so mnou a on rýchlo preskenoval rozpočet a skonštatoval, že v máji sme bez peňazí. Proste nebude cash, lebo Národné divadlo to financovanie funguje na mesačných tranžách, takže z tých 17 miliónov sa urobí 12 tranží a tie sa posielajú. A keďže máte nejaké fixné výdavky, platy, odvody, energie, tak vyšlo to, že proste budeme pred sebou tlačiť dlh, bol COVID, takže my sme nemali žiadne vlastné príjmy vo forme stupeniek. Skrátka povedali sme, že tak asi rovno ideme preč, lebo toto sa nedá ukočírovať a vtedy vlastne ministerka povedala, že OK, tak pripravte nejaký váš návrh, my sme vtedy urobili ten ozdravný plán a po ťažkých rokovaniach sme teda vyrokovali to dofinancovanie. Hovorím to preto, lebo už toto ukazuje hodnotu toho kontraktu. A vlastne vtedy, keď sme sa o tom kontrakte veľa handrkovali, tak ja som inicioval, že vlastne Národné divadlo si najalo externú právnickú firmu, ktorá urobila analýzu toho, že čo vlastne ten kontrakt je. A výsledkom analýzy bolo, že je to kancelársky papier popísaný písmenkami, že to je asi celá hodnota toho kontraktu takzvaného. Takže následne sme o tom viedli debaty. Na ministerstve bolo IKP, Inštitút kultúrnej politiky, ktorý je v tejto chvíli zrušený, ktorí vytvárali nejaké mantinely, nejaké ako keby merateľné ukazovatele, ktoré sa snažili implementovať do tých kontraktov, aby tú inštitúciu zaviazali, že tieto merateľné ukazovatele budeme sledovať, musíte ich naplňať a okrem u nás teda inscenácií, nejaké počty predstavení boli aj iné merateľné ukazovatele. Takže počas toho roka my sme spochybňovali nejakú právnu hodnotu alebo validitu toho dokumentu. Do toho sme komunikovali o tých ukazovateľoch a vlastne v tom druhom roku sa to začalo správať relatívne normálne. Niečo sme si zadefinovali a vlastne ten druhý rok, ktorý bol čiastočne covidový, skončil tak, že sme ako naplnili merateľné ukazovatele, dostali sme tak peniaze, že sme sa nejako dogrgali do konca roka a nejako sme to zvládli. No a potom vlastne prišiel tretí rok fungovania, kde
Medzi tým sa zmenila vláda, bola úradnícka vláda a vedeli sme, že pred nami bude ďalšia vláda. Tam sme zase riešili valorizáciu, čo je taký moment, ktorá štátnych zamestnancov veľmi zaujíma. Národné divadlo je vyňaté zo zákona, ktoré ošetruje valorizáciu, takže keď štát povie, že valorizuje sa, tak sa zvalorizuje celý štátny sektor, okrem v našom prípade 3 inštitúcií, a to je teda Národné divadlo, zabudol som tu, Slovenská filharmónia, a je v tom taká nejaká ešte inštitúcia z oblasti, tuším, že nejaký park prírodný, akože taká nejaká anomália tam je z oblasti životného prostredia. Podpísali sme kontrakt s tým, že nevychádza nám to finančne a zaviazali sme sa, že zarobíme viacej peňazí. Čiže sme si my naložili na chrbát, že dali sme si ambiciózny cieľ zarobiť o 1,5 milióna viac na vlastných príjmoch. A tým, že sme mali v mojom týme všetci také akože komerčné zmýšľanie, tak sme mali ambície začať zbierať aj ďalšie príjmy. Skrátim to, skončili sme s vlastnými príjmami na úrovni 1,7 milióna, takže sme zarobili viacej. Prežili sme to a stále sme ale ako keby spochybňovali validitu toho kontraktu, ktorá nám vlastne negarantuje nič. Akože my musíme garantovať to, že niečo zahráme, ale vláda nič negarantuje. No a teraz, na začiatku roku 2024 rovno prišla prvá správa, že plošné šetrenie 5% dole, takže z toho kontraktu podpísaného nám rovno zobrali. Takže opäť bola otázka, že tak na čo sa tu hráme, na čo my podpisujeme, prečo sa my máme zaviazať k nejakému plneniu a zároveň vláda, alebo teda zriaďovateľ nám tie peniaze odoberá, ale opäť povedali sme si, že zvládneme to a my sme naozaj ten rok zvládli a ide len koncovka, že po tom úpornom snažení, kde sme napriek kráteniu zvládli a skončili sme, akože prvýkrát v histórii novej budovy sme skončili že s prebytkom, že s kladným hospodárskym výsledkom, tak sme absolvovali stretnutie s pánom Machalom, ktorý na tom stretnutí povedal, že merateľné ukazovatele a dáta, že to nie je zlaté tela, že to vôbec nie je podstatné. Akože na to sa, že to nie je to merito. A keď sa teda kolegovia, a to už bolo po mojom odvolaní, pýtali, a že čo je teda to merito, on povedal, že akože kvalita dramaturgie, a keď sa opýtala Mirka Kičiňová, že kto hodnotí dramaturgiu, tak keď jednoduchším odpoveď, tak bolo, že oni. A keď vám teda zostrihajú tie percentá, viete aj vy zareagovať tým, že zostriháte výstupy? No, ako psychologicky pre mňa bolo strašne ťažké uchopiť, že zriaďovateľ, ale nie len Šimkovičová s Machalom, sa správajú k svojim inštitúciám, a teda menovite k nám, že ako keby to bolo moje divadlo, že my dvaja vám dáme menej peňazí a ty máš teraz menej peňazí, tak sa zariaď. Ale to je štátom zriadená inštitúcia, riadená samostatným zákonom, ktorá proste má, však neuhradenie miest je trestný čin. My máme nejaké povinnosti, ktoré nám vyplývajú zo zákona. A mne celý čas prišlo vlastne najabsurdnejšie na tom celom, ako sa s nami rozprávali. Ja som sa snažil s tými 3 ministerkami, aj keď so Silviou Hroncovou, to bolo samozrejme príjemná debata, vysvetľovali, ale že my sme vy. Veď my sme štátni úradníci, presne ako vy, a my chceme čo najlepšie spravovať tie peniaze, ktoré nám pošlete, ak to poviem úplne vulgárne. Vy máte všetky kontrolné mechanizmy na to, aby ste kontrolovali, či to robíme správne. Začínajúc od toho, že je tzv. Rozpočtový informačný systém RIS, v ktorom oni vidia nám do peňaženky a na základe mesačných odpočtov vidia presne, ako hospodárime. Ale keby im to nestačilo, tak majú samozrejme NKU a takýto inšpektorát a tak ďalej. Že toto je rovina, ktorá nie je len príznačná pre toto vedenie rezortu, ale ako keby permanentná nedôvera, trestanie, nedostatočná komunikácia, anticipácia prípadných problémov. No a teraz odpoveď, áno, že však vyhoďte ľudí. No tak ale akože každý, kto niekedy riadil inštitúciu, tak vie, že výpovede stoja peniaze. To nie je, že dobre, tak vyhodíme celú operu, lebo tá je najdrahšia. Tých 400 ľudí, ktorých pracuje v opere, veď to sú odchodné, odstupné v prvom rade. To znamená, že my o nich prídeme, ale ešte im budeme dokonca, tam sú ľudia, čo tam pracujú niektorí 120 rokov, takže tam sú tie odchodné, odstupné naozaj extrémne vysoké.
Takže áno, redukovali sme počet zamestnancov od môjho príchodu, ale aj zatvorením historickej budovy sme zredukovali počet zamestnancov o 150-160 ľudí, takže akože tie úspory na ľudských zdrojoch boli veľké, ale tie sa vždy premietnú až v ďalšom roku. No, my sme sa teda veľmi hecli v tom, že sme spoplatnili parkovisko, to nám robilo 120 000 ročne, že sme ako keby začali prevádzkovať vlastné gastroslúžby, to nám generovalo prvý rok nejakých nič válne, nejakých 40-50 tisíc, lebo tak operný bufet je otvorený 20 minút za deň, hej, takže akože to je, že teraz. U nás je to trošku viac. Hej, áno. Sú možnosti, kde tá štátna inštitúcia dokáže vymyslieť nové zdroje vlastného financovania, ale nie sú to zásadné peniaze. Ten pomer, ktorý bol u nás 80-20, čiže 80% štátny príspevok, 20% vlastné príjmy, tento model je vlastne prítomný vo všetkých veľkých európskych divadlách. My sme sa stali členmi mnohých platformiem, hlavne teda Opera Europa a ETC a videli sme, že toto je úplne zdravý model, ktorý inak sú zriaďovaní, tie iné divadlá, ale 80-20 je v podstate v poriadku a my sme vlastne smerovali v tomto roku 24. my sme smerovali k tomu, že sme sa chceli dostať na 25 vlastná udržateľnosť a 75 štátny príspevok. Takže tie dôvody na vaše odvolanie, ktoré akože boli komunikované z Ministerstva kultúry, tie ste už viackrát vyvracali v rôznych rozhovoroch. Už ste to trochu naznačili. Mňa by sa ešte by som sa dopýtal teda, aké vy máte za seba a za váš tým najväčšie úspechy za divadlo a vlastne za to obdobie, ktoré ste viedli divadlo. To pivo je nealkoholické. K tým dôvodom sa ja veľmi ochotne vrátim, lebo sú komické a však treba aj sa trošku pobaviť, ale nemusíme hneď v tejto chvíli. Ja som hrdý na tri veci. Prvá vec je, že sme nastavili manažment Národného divadla. Myslím si, že po dlhej dobe, nemám preštudované všetky manažmenty za 104 sezón, takým spôsobom, že z pozície generálneho riaditeľa som sa nemiešal zásadným spôsobom do umeleckých otázok. Hej. Moji predchodcovia boli baletný choreograf, operný režisér a viem z rozprávania, že ako keby vždy oni si to svoje, ten si riešil balet, ten si viac riešil operu, aj režirovali, aj choreografovali a boli viac menej hlavou v tom umení. Ja som zdedil sekretárku, ktorá robila pre viacerých a tá bola šokovaná, že som stále v kancelárii a že v kuse poradujem a že prečo ako si trošku aj neoddychnem na sále. Takže prvá vec je, že sme oddelili management, ktorý sa stará o financovanie, hospodárenie, riadenie, stratégie od toho umeleckého manažmentu. Myslím si, že ten tým, ktorý som si vybral, mal dobré výsledky, že ja som tam priebežne aj menil tých riaditeľov. Toto oddelenie považujem za strašne dôležité. Pri tak veľkej inštitúcii, ako je Národné divadlo, si myslím, že generálny riaditeľ má byť hospodár, ktorý riadi procesy, samozrejme sleduje výkonnosť jednotlivých riaditeľstiev a súborov, ale malo by to byť oddelené. Aby tam nebol žiadny vplyv generálneho riaditeľa, ktorý logicky nemôže rozumieť aj činohre, aj baletu, aj opere. To je prvá vec. Druhá vec je, že toto mi dalo priestor na to, aby som sa spolu s mojím tímom začal venovať nášmu majetku, lebo historická budova, to bola prvá vec, ktorú sme vlastne urobili taká väčšia, sme zatvorili historickú budovu. Upozornili ma zamestnanci krátko po našom príchode, že pán Rečka, tá budova, len aby ste vedeli, že tam nie sú revízie na technológie. Tak sme si urobili audit a zistili sme, že moji predchodcovia ranovali historickú budovu SND v rozpore so zákonom, s ohrozovaním života zamestnancov, lebo tie technológie boli 40, 50, 60 rokov staré, výrobcovia neexistujú, revízie prešli, teda vypršali a dnes historická budova by neprešla žiadnou štátnou skúškou na žiadnu technológiu. Tak sme to zatvorili. Mimochodom, pani Šimkovičová a pán Machala sa tam boli potajomky pozrieť a skonštatovali, že však tomu nič není. Však to ideme znova otvoriť to a chystajú k tomu aj tlačovku, však aj my. A potom sme sa začali venovať novej budove, kde sme spustili sadu zložitých verejných obstarávaní, lebo kolabuje riadiaci systém v činohre, mali sme zhorenú trafostanicu, nefungovali výmenníky, z 3 kotlov na teplú vodu fungovali 1. Akože tým mojim predchodcom to nevadilo, lebo režírovali, ale my sme sa tomuto venovali. A plus teraz sme spustili rekonštrukciu umelecko-dekoračných dielní, ktorá typujem, že havaruje, lebo 3 týždne je divadlo bez pána.
ale k tomu sa môžeme vrátiť. A tá tretia vec, čo sa podarila, je, že vlastne 2 roky po covide sme dosiahli v tých nepodstatných merateľných ukazovateľoch najúspešnejšiu sezónu ever. Mali sme najviac divákov v prípade opery viac ako predtým v 2 budovách, takže my sme v jednej budove mali viac divákov ako predtým v 2. Mali sme najvyššie tržby a tých merateľných ukazovateľov je kvantum, tam sú proste sprievodné podujatia a podujatie pre deti, podujatie pre seniorov. Takže tá tabuľka, ktorá má, 80 riadkov, merateľné ukazovatele, nastavené IKP, tak všetky boli prekročené. Takže na toto samozrejme som hrdý. Vlastne táto sezóna, ktorá sa začína teraz v septembri, tak to je vlastne taký akože 100% výsledok už vášho riaditeľovania. Takže keď si niekto chce pozrieť, že v podstate tieto výsledky by sa vždy na konci mali pretaviť do niečoho, čo môžu prísť diváci vidieť, tak... Neviem, či ste videli film Svieráka a Smoliaka Neistá sezóna, ale Národné divadlo čaká neistá sezóna a rozhodne nemôžem povedať, že sezóna 105. bude niečo, čím sa ja chcem píšiť. My sme ho nastavili takým spôsobom, že v prípade opery sú podpísané zmluvy už na 106. sezónu, lebo sme sa až perverzne vyžívali v plánovaní s mojimi kolegami, čiže hracie plány, zmluvy, ako keby či už inscenačné týmy alebo hostujúci, oni sú podpísané. Problém je v tom, že Národné divadlo je 3. týždeň bez generálneho riaditeľa, 1. týždeň bez ekonomického riaditeľa, my nevieme, kto k nám príde, dneska dal demisiu riaditeľ opery a už teraz je tam sada havárií, ktoré z hľadiska národného hospodárstva nie sú relevantné, lebo nevieme podpísať ako keby drobné veci, ale hlavne nevedia sa uhrádzať veci. Že tam nie je nikto, kto im mohol podpísať úhrady. Základná finančná kontrola u nás bola veľmi prísne ako keby reglementovaná a nič nad 5 000 eur nemôže podpísať, všetko nad 5 000 podpísal štatutár, prípadne poverený ekonomický riaditeľ. Tam nemá kto podpisovať. Už teraz vieme, že bude problém s orchestrom na Líšku Bystroušku, čo je premiéra. Už teraz vieme, že dirigent Juraj Valčová, ktorý je akože dirigent svetového rangu, si kladie otázku, či vôbec akože príde to naštudovať. Už teraz Slava Daubner má kvôli kultúrnej vojne pochybnosti, či to vôbec chce dorežírovať v tomto ovzduší. Už teraz vidíme, že je obrovský prepad predaja vstupeniek. To ako... Môj deň začínal tým, že som si pozeral, ako sa predávajú vstupenky. To je moja najväčšia ako keby obsedantnosť, že som si sledoval na dennej báze, ako sa predávajú jednotlivé inscenácie, aj sme to samozrejme vyhodnocovali, no my vidíme, že zastal predaj. Otvárací koncertóriu o 2 týždne, tam je 200 predaných vstupeniek. To boli koncerty, ktoré boli vždy vypredané. A nie je tam nikto, kto by ako keby jednak mal motiváciu a nevieme, čo s tým urobiť, lebo ľudia si prestali kupovať vstupenky a je to logické, nikto si nekúpi akciu do firmy, ktorá ide do krachu, takže, a ktorá nemá pána. Takže po túto sezónu sa podpísujem z hľadiska prípravy, ale nie z hľadiska realizácie a viem, že tak teraz odišiel teda ekonóm a operný riaditeľ. Ak tam príde niekto ako taoistický krízový manažér do SNG, tak odídu ďalší riaditelia a keďže oni nevedeli 3 týždne nájsť nikoho za mňa, tak držím im palce, že koho nájdú na všetky ostatné riaditeľstvá, ako na začiatku sezóny budú preberať tú extrémne zložitú agendu, ako sa budú zoznamovať s celou problematikou. Národné divadlo to sú dennodenné zmeny, ja som denne podpisoval od 50 do 150 papierov, výpomoce, choroby, nečakané veci, ktoré vyvstanú, okrem teda tých plánovaných. Takže ja mám veľké obavy, ako tá sezóna dopadne. Nejako pôjde, je to moloch, peniaze cinknú na účet, ľudia vedia, čo majú robiť, ale dobre to nebude. Tá situácia, ktorú opisujete, je istým spôsobom absurdná v tom, že keď niekoho idem odvolať, tak akože mal by som mať aspoň nejakú náhradu, vzhľadom, že je to jedna z hlavných kultúrnych inštitúcií v krajine. A takisto vy ste v médiách opisovali, že tie signály o vašom odvolaní už ste mali oveľa skôr. Čiže ani to rozhodnutie, ktoré sa stalo, vás neprekvapilo. Dokonca ste opisovali, že tým zlomovým bodom na ministerstve kultúry bolo vystúpenie vaše verejné pri odovzdávaní Kryštálového krídla, kde ste vlastne hovorili, že ideológia vytláča odbornosť a že nič netrvá večne a že to bol vlastne ten zlom na ministerstve kultúry. A
Ale akože, a takisto viete, že minimálne museli oslovovať niekoho na tú pozíciu, keď takýto dlhý čas sa to dialo. V čom si myslíte, že je problém, že Národné divadlo stále nemá riaditeľa? Prečo sa nikto nenašiel? Ja na to nemám odpoveď a už sa prestávam pokúšať preniknúť do ich mentálneho sveta. Viete, ja mám 4 deti, ale 2 sú ešte malé a raz môj chlapec akože kopal loptu a snažil sa prekopnúť múr. A ja mu hovorím, keď ho prekopneš, tak prídeš o tú loptu. A on ho prekopol a prišiel o tú loptu, ale tak mal 6 rokov. Hej? Akože tam to beriem. Ale to, že oni vyhodia štatutár a nemajú druhú loptu, to je proste, ja neviem, ako to mám komentovať, no nemajú nikoho. A teda dneska dali už 3-krát vyhlásenie, že v najbližších dňoch príde nejaký štatutár, takže zrejme niekoho našli. Teraz, do divadla chodilo veľa ľudí z toho politického spektra, chodili k nám aj poslanci, aj smeráci, aj hlasáci, SNS-kari nie a oni mnohí nás mali úprimne radi. Akože mnohí poslanci, aj členovia vlády chodili a komentovali, že krásne predstavenie, krásna premiéra, však akože je medzi nimi veľa ľudí, ktorí majú radi umenie a mnohí z nich z nejakého dôvodu ma mali radi alebo mi dôverovali a teda hovorili mi, že pôjdeš dole. Mali rôzne odhady, že kedy dole pôjdem, lebo že teda pani Šimkovičová, a toto ja som počúval samozrejme od nástupu tejto vlády, že pôjdem dole, tak si viete predstaviť, ako sa pracuje v takom ovzduší. Prvýkrát som ich údajne urazil, keď som sa zastal LGBTI komunity. To bolo v čase, kedy boli tie útoky. My sme boli na návštevu pani prezidentky a pred palácom si ma odchytili nejakí novinári a pýtali sa ma na môj názor, tak som povedal, že tak ja považujem takéto vyhlásenia za veľmi nebezpečné a história nám ukázala, že ako prestaňme s tým a že súčasťou Národného divadla sú aj predstavitelia LGBTI komunity a sú tu moji priatelia, kolegovia a kolegyne, stojím za nimi a neprajem si, aby sa takéto veci hovorili. Tak to bol prvý čierny bod, že som si akože dovolil toto. Potom to boli 2 inscenácie, ktoré boli absolútne apolitické, ale boli kritické smerom k spoločnosti a ukazovali nás, aký naozaj sme, tak to viem, že to mi hovorí, že toto by ste mali stiahnuť, že toto sa nebude páčiť na Hradnom kopci. Potom bolo to Kryštálové krídlo a potom sa tá kadencia zrýchlila. No. V zásade veľa sa hovorí o tom, že čo vlastne chce Ministerstvo kultúry, akú chce mať vlastne kultúru. Oni hovoria o progresívno-liberálnej propagande, o tom, že kultúra má byť slovenská, národná. Zuzana, rozumieme v rámci kultúry tomu, čo chce Ministerstvo kultúry, akú chce mať kultúru? No, my tomu nerozumieme, pretože oni nie sú schopní to jasne formulovať. Vykrikovať heslá, vykrikovať národ, slovenské, naše, to je málo. Ja si viem predstaviť, že budem budovať kultúru, ktorá je národná a ktorá je slovenská. A dokonca myslím, že by sa nám všetkým aj páčila, len ja musím rozviesť tieto pojmy. Čo to znamená? Oni nemajú predstavu. My im nerozumieme, pretože oni nedokázali doteraz naformulovať predstavu, ako má vyzerať vedenie Ministerstva kultúry, čo má Ministerstvo kultúry robiť a aké sú jeho ciele, čo má robiť Národné divadlo. Výstupy nie sú zlaté tela, čo je potom zlaté tela? Dramaturgia, voči čomu ju budeme posudzovať? Voči čomu sa vzťahujeme? Jednoducho, to sú dilentantské prehlásenia, ktoré neviete o nič oprieť a teda im nemôžete rozumieť, neviete proste sa k tomu jednoducho postaviť. Je to celé absolútne absurdné. A naozaj snažiť sa to pochopiť je proste beh na dlhú trať a neviem, či sa nám to podarí. Snažíme sa? Lebo táto ministerka je tu v podstate skoro rok. Mňa mrzí, že vlastne im to je jedno. Hej. Ja nie som, akože, keď hovorím osobne, človek, ktorý by sa potreboval vysmievať z niekoho, že niekto nie je dostatočne vzdelaný v niečom, alebo že mu unikla nejaká myšlienka. To sa stane každému proste. Je to trošku prúser, keď ste na pozícii ministerky, ale dobre, stane sa. To znamená, že toto nie je ako keby cesta sa vysmievať, ale snažiť sa niečo pochopiť bez toho, aby ste dostali aspoň nejaké minimum vstupných údajov, na základe ktorých to máte vyhodnocovať, je proste nadľudské úsilie.
nemožné. Tie vyjadrenia o liberalizme, o progresivizme a tak ďalej, tie sa nestali raz, to nebola náhoda, alebo niekto sa zmýlil, akože to máme tu konštantne v podstate od nástupu. V zásade vy ste vlastne fungovali, aj ste sa niekoľkokrát stretli, možno nie priamo s pani ministerkou, ale minimálne s generálom, alebo teda s pánom Machalom. Vy ste rozumeli, či už to bola dramaturgia, alebo čokoľvek, čo im vadilo z vášho pôsobenia? S ministerkou Šimkovičovou som sa nestretol ani raz na normálnom pracovnom stretnutí. A to je samo o sebe nechám na vás, ako to vyhodnotíte. Všetci ministri, ja som sa rozprával so 4 ministrami, aby som si verifikoval, či je moje uvažovanie správne. Áno, všetci ministri po svojom nástupe prijali riaditeľov svojich zriaďovaných inštitúcií, jednak aby navnímali, aký je stav inštitúcií, jednak aby sa zoznámili s tým človekom, veď sme partneri na debatu. Ministerka Šimkovičová ma ani raz neprijala. Za celých 9 mesiacov prvé stretnutie, ktoré naplánovala, malo viesť môjmu odvolaniu. A keďže som bol chorý, tak mi to oznámili doma. My sme sa stretli s Martinou Šimkovičovou prvýkrát pred rokmi, keď ona ešte čítala z obrazovky v Markíze a ja som sa pohyboval v kreatívnych vodách showbiznisu. A keď prišla do divadla už ako ministerka, prišla na premiéru Labutieho jazera, tak vlastne som sa potešil, že možno to nebude až také zlé, lebo teda vo vchode povedala: Matej, však my si týkame, nie? My sa poznáme, áno, tak som rád, že si pamätáš, tak ahoj, tak vítaj. A sadli sme si do sály a chvíľočku sme debatovali, ona bola akože veľmi vystresovaná, lebo to bolo krátko po tom liste pre českého ministra kultúry, kedy ako hneď schytala prvú várku. A ja hovorím: Martina, budeš to mať ťažké, na to sa priprava, ale tak ja to tu tiež nemám ľahké, však tu je 820 ľudí, tiež ma nemajú všetci radi. Čím si vyššie, tým máš viac ako keby nepriateľov, že to... Ale ja ti ponúkam, že ťa prevediem tým divadelným svetom, zoznámim ťa s ľuďmi, vysvetlím ti who is who. Keď chceš, môžem s tebou ísť aj do iných divadiel, kde mám príjemné priateľstva, ako keby, že... Konec? Ešte môžeš. Len do 16 tam bolo napísané. A teda ja som akože mával nejakou pomyselnou bielou zástavou, že som pripravený ti pomôcť a povedať, že ja budem rada, ak budeme spolu slušne komunikovať. Ja hovorím, spolaní sa, že z mojej strany tá komunikácia bude slušná a proste dajme si stretnutie. No tak to bolo vlastne prvýkrát, kedy sme sa normálne rozprávali, taký, že akože shit chat, hej, počas predstavenia, nikdy ma neprijala. Čo sa týka GTSu, generálny tajomník služobného úradu, nepochybujem, že dĺžka toho titulu mu vyhovuje. Tak stretnutia s pánom Machalom, to je na samostatný stand-up. On pôsobí veľmi, takto, je to človek, ktorý má vysokoškolské vzdelanie, je to vyštudovaný právnik, to znamená, že vie formulovať vety, takto, vie formulovať vety koherentným spôsobom. Nemal som na tom prvom stretnutí pocit nejakej úplnej iracionality. Tak, hej, že nepamätám sa, čo presne sme riešili, ale mal som taký pocit, že OK, že asi sa s ním bude dať dohodnúť. Asi je to len, že pre elektorát má takú nejakú masku toho akože turkobíca, ale že v skutočnosti je asi úplne v pohode. Ale mýlil som sa. Tie rozhovory mali dva druhy rozhovorov. Boli také, po ktorých sa veci neudiali, a boli také, po ktorých on dementoval to stretnutie samotné. Takže ja som sa nechal opiť rohlíkom tým, že tie stretnutia prebehli, poviem na príklade toho padnutého lustra, to bola taká, akože médiá milujú, keď sa niečo stane v opere, lebo proste asi odvolávka na Fantoma opery. Nám počas predstavenia mladý technik zle zavesil luster, on spadol 4 minúty pred koncom predstavenia, nikomu sa nič nestalo. My sme to vyšetrili, zistili sme, čo sa stalo, kto to spravil, ten chlapec žiaľ teda musel odísť z divadla, dostal výpoveď. Pripravili sme nejaké mechanizmy, aby sa to do budúcnosti nestalo, prijali sme opatrenia, prijali sme nejaký protokol, proste, a to sme poslali na ministerstvo. Oni si ma predvolali s tým, že no, pán Drlička, tak nevyzerá to s vami dobre, tak takéto veci sa ešte v Národnom divadle nikdy nestali. Ja som im dal taký zoznam, kedy sa to stalo.
a dal som im aj zoznam, že sa to stalo aj v La Scale, aj v Bavorskej štátnej opere, aj v Covent Gardene, proste kulisy padajú, ako každý z vás, kto sa pohybuje v oblasti živej kultúry, vie, že proste veci padajú, lebo gravitácia je sviňa a ľudia robia chyby, akože tak to proste je. Keď som im to celé vysvetlil, tak aj prísediaci povedali, že zdá sa, že ako, máte to vyriešené, ešte vám asi príde nejaká kontrola, ale ďakujeme za vysvetlenie. A pár dní na to vydali tlačovú správu, že ministerstvo je znepokojené z pádu lustra, ktoré pán generálny riaditeľ zjavne akože nemá pod kontrolou a budeme sa ho ešte pýtať. A to je zrazu, že tak ja cestujem nejakou časovou bránou a zle som vystúpil, no a toto sa dialo pričasto. Čo sa týka nejakej solidarity v rámci kultúry, to je teraz takisto veľkou témou, ako vlastne vyzerá ten odpor napriek kultúrnou scénou. My sme sa snažili do diskusie prizvať aj niekoho zo štátnych inštitúcií v Košiciach. Pozvanie odmietla pani riaditeľka štátnej filharmonie Košice, aj generálneho riaditeľa Národného divadla Košice. Štátny tajomník ministerstva otvorene sa vyhráža svojim kritikom a vytvára veľmi silnú atmosféru strachu. Myslíte si, že to funguje v rámci zriaďovanej kultúry? Aký máte vlastne z toho pocit? Ešte chvíľu. No, ja už som to povedal aj v nejakých rozhovoroch a poviem to aj teraz. My všetci v štátnej sfére, v môjom prípade v minulom čase, sme sa autocenzurovali. Ja som sa autocenzuroval. Párkrát som povedal svoj názor, myslím si, že veľmi jemne. Nikdy som neútočil na konkrétnu politickú stranu, nehovoril som mená. Ja sám sa považujem za úplne apolitického. Ja vždy vhadzujem do urny lístok so zaťatými zubami, lebo nikdy nie som spokojný s tým lístkom, čo tam vhadzujem, ako keby mám výhrady voči všetkým politickým stranám. Čiže som apolitický. A napriek tomu teraz som pociťoval, že sa ku mne správali, ako keby som bol politický aktivista, veď to bol aj dôvod číslo 1 na zozname mojich chýb, že prečo ma vyhodili, je, že som politický aktivista. A tým, že ten tlak tam je, aj keď nie je verbalizovaný, vy ho cítite, oni majú aj takých svojich emisárov, typu, že ideš dole, keď vám to niekto povie 20 krát, tak a toto sa tak akože šíri. Čiže my sa autocenzurujeme. Tým, že ja sám som sa autocenzuroval od nejakej chvíle, kedy začali naozaj už robiť že brutálne zásahy do infraštruktúry, viď FPU, AVF, RTVS versus Star, ale aj odvolávanie riaditeľky z Bibiany. Proste toľkokrát som sa autocenzuroval, toľkokrát som zaspával s hanbou, že mlčím, že mne teraz neprináleží hodnotiť, súdiť mojich kolegov, ktorí sa teraz autocenzurujú a ktorí sa sem boja prísť, lebo majú zodpovednosť za svoju inštitúciu. Lebo už to nie je tak, ako pred pár mesiacmi pri mne, ale Machalá na tlačovej konferencii povie, že si robia personálny audit a budú pozorovať, kto je kompatibilný s ich víziou. Akože už väčšia výhražka je len, že dám ti na hubu. Akože to je ďalší krok, čo je za týmto. Takže áno, kolegovia sa autocenzurujú, lebo sa boja sa, niektorí sa vyslovene akože nechcú prísť o flek, a o šoféra, a o asistentku. Niektorí nechcú urobiť damage svojim kolegom. Tie dôvody sú rôzne. A ja som mal vždy pred sebou niečo. Mali sme pred podpisom zmluvu na 7 miliónov z plánu obnovy. Idem sa vyjadrovať teraz? No nejdem sa vyjadrovať, lebo proste chcem podpísať tých 7 miliónov, lebo chcem zrekonštruovať tú budovu. Potom premiéra. Idem sa vyjadriť teraz? Nie, počkám po premiére. Akože v kuse je niečo, čo vás núti autocenzurovať. Ja som vďačný Martine a Lubošovi, že ma odvolali, lebo konečne môžem slobodne hovoriť a povedať, že sú absolútne neschopní, neprofesionálni, nemajú žiadnu kapacitu na to, aby riadili tento rezort. Ich neodbornosť je nebetičná a žiaľ aj pomstichtivosť voči úspechu je nebetičná. Vy ste organizovali minulý týždeň v pondelok stretnutie naprieč celou kultúrnou obcov u vás v Národnom divadle. My sme tam takisto boli, tá účasť bola naozaj hojná. Boli tam ľudia aj z kultúrnych inštitúcií, z nezávislého sektora, umelci. Bolo to naozaj veľmi široké. Takisto sa tam začal skloňovať slovo štrajk. My sme sa nedávno aj vznikli kultúrne odbory, dokonca aj v rámci nezávislých alebo nezávislej kultúre.
A Zuzana, ako vlastne prebieha tá diskusia vo vnútri Antény? Aké sú ďalšie kroky? Ako môže vyzerať štrajk v nezávislej kultúre? Chcem ešte na začiatok povedať, že úplne chápem tých zamestnancov, to zamestnanectvo v tých zriaďovaných inštitúciách. Každý z tých ľudí má nejaký iný svoj príbeh a nejaké iné záväzky a niečo iné zažil. A nie každý si môže byť dovoliť odvážny, nie každý to vie. To znamená, že každý sa zachová ako môže. No. A musí s tým potom žiť a musí s tým potom zaspávať. A súdiť to zvonku je veľmi ako keby nesprávne z môjho hľadiska. To len ako keby rešpektujúco sa chcem vyjadriť k tomu zamestnanectvu v tých zriaďovaných inštitúciách, že chápem, že to majú zložité. Ty spomínaš slovo štrajk a áno, na tom stretnutí v Slovenskom národnom divadle, ktoré bolo plné emócií a kde sa vlastne stretlo strašne veľa zástupcov zriaďovanej, nezriaďovanej kultúry naprieč Slovenskom. Vlastne Anténa tam bola zastúpená naprieč celou republikou. Ľudia cestovali vlastne z východu až na západ do Bratislavy, aby sa zúčastnili tohto stretnutia a následne aj toho štrajku. Padlo tam slovo štrajk. Musím asi povedať, že štrajk je vlastne nástroj, ktorý má využívať zamestnanectvo a vlastne je to nejaká forma nátlaku voči zamestnávateľovi. My v nezávislej kultúre, v kultúrnych centrách väčšinou nie sme v takýchto vzťahoch a vôbec nie sme v takomto vzťahu k Ministerstvu kultúry, keďže Ministerstvo kultúry nie je náš zriaďovateľ. Našimi zriaďovateľmi sú naše občianske združenia a iniciatívy, ktoré zišli z dola. To znamená, ak hovoríme o štrajku ako o nástroji, ktorý má spôsobiť nátlak a nejakú, hospodársku škodu, na základe ktorej ten náš protivník urobí nejaké ústupky, takéto karty my nemáme v rukách. To znamená, že štrajk v nezávislej kultúre nie je možný, ale okrem štrajku, čo je zrejme nejaká vrcholná forma, tak existujú rôzne nejaké formy nátlaku alebo protestu. A to je asi tá parketa, kde sa môžeme my ako nezávislá kultúra pohybovať, ale aj jednotlivci, SZČO a všetci, ktorí nejakým spôsobom by sme chceli sa nejako vymedziť voči tomu, čo sa aktuálne deje v kultúre. To znamená, že my v rámci Antény máme teraz také horúce linky a snažíme sa nejakým spôsobom identifikovať, čo by nám pomohlo získať nejakú formu nátlaku, ktorý by vlastne Ministerstvo kultúry zaznamenalo. Lebo my, keď zatvoríme 33 kultúrnych centier na celom Slovensku, ja neviem, či si to Ministerstvo kultúry všimne. Všimnú si to naši návštevníci, naše návštevničky a všimneme si to my. A samozrejme, takisto treba povedať, že máme nejaké merateľné výstupy, každý z nás vo svojich zmluvách, máme nejaké záväzky voči svojim donorom, ktoré musíme takisto naplňať. To znamená, že zatvoriť teraz všetky akože centra nie je cesta. Takže hovoríme ako keby o iných formách, lebo samozrejme všetci potrebujeme a chceme sa nejakým spôsobom vymedziť voči tomu, čo sa deje. To znamená, že aktuálne riešime každé centrum zvlášť, robia sa diskusie, robia sa nejaké malé protestné akcie v mestách. Každé centrum zvlášť na základe svojej dramaturgie a ľudí, ktorí tam sú a tých spôsobov, akým oni reagujú na spoločenské udalosti, lebo treba povedať, že my reagujeme kultúrne centra na všetky spoločenské udalosti, nielen tie, ktoré sa nás priamo týkajú, bytostne, ako teraz s tým Ministerstvom kultúry. Čiže dejú sa nejaké malé aktivity v tých mestách, mestečkách, dedinkách, ale zároveň zažijeme aj nejaký spoločný postup ako sieť pre nezávislú kultúru. Čiže nebude to štrajk, ale bude to zrejme nejaká forma protestu, vymedzenia sa. Ja sa chcem ešte opýtať vlastne z tej druhej strany. Tak ako sme tu my, ktorí hovoríme o tom, že toto nechceme, lebo toto je neodborné a podobne, určite títo ľudia majú nejakú tú druhú stranu, nejaké svojich ľudí, pre ktorých to robia. Títo ľudia niekde existujú, žijú medzi nami zjavne na Slovensku a
Ja sa chcem opýtať, Robert, keď akože, ak vlastne vznikajú tieto útoky na menšinu LGBTI+, je to v podstate konštantné od volieb, je to stupňované, je to neutíchajúce. Ako to vy vnímate, akože aj v tom fyzickom alebo v tom online priestore? Ako sa to prejavuje? Ja ešte doplním, že to nie je nové. Že to je akože, nestalo sa to od volieb alebo pred voľbami, že ja za seba, že mám pocit, že to zažívam odkedy v tom som. Keď je pravda, že kedysi dávno toho bolo menej a nebolo to tak koncentrované a hlavne neprišlo to z toho najvyššieho poschodia, že od čias vlastne Matovičovej vlády začali pravidelne prichádzať najmä z parlamentu rôzne útoky voči či už komunite ako takej, alebo špecificky najzraniteľnejším členom a členkám, teda povedzme trans ľuďom. Takže ako ja mám pocit, že som v tom proste už akože ako asi najhoršie, čo sa dá povedať, že som zvyknutý. Ale zároveň je to akože, to znamená, že mi to neubližuje stále veľa, ale ubližuje mi to trochu možno. Ale každý takýto ďalší útok ubližuje ďalším ľuďom. My to potom vidíme v poradni, ktorá teda poskytuje ľuďom nejakú formu podpory a pomoci. A hlavne mám pocit, že sa to tak trochu zobudilo, že bol to taký spiaci obor, ktorý sa prebudil v 2015 počas referenda, odvtedy tak iba podriemkava, ale teraz už aj mne s mojím znecitlivením voči tomu začínajú blikať kontrolky, keď Taraba začne hovoriť o divadelnom predstavení, že bolo plné LGBTI plus scén a ja taký, prosím, akože ešte keby ako pochopím, že to bolo naozaj nejaké predstavenie, kde sa naša tematika nejakým spôsobom rozoberá, ale to proste nemalo s ničím nič spoločné, ale do toho jazyka sa dostávajú LGBT plus ľudia ako univerzálny hromozvod nenávisti. A to je trochu pre mňa také, že a cítim sa zároveň veľmi bezmocne, lebo akože mojím jedným riešením je teraz chodiť za ľuďmi a rozprávať sa jeden za druhým, ale akože to je akože ťažko škálovateľné a strašne náročné, ale akože ja nemám tú platformu, kde by som proste tým ľuďom hovoril, že halo, že proste to nie je tak, že ako, tak my tu sedíme, my sme tiež národní niektorí a niektorí sme aj slovenskí a sme tu a boli sme tu a budeme tu a teda, ak sa nestane niečo, akože už by sa chvála Bohu asi nemalo stať to, že nás niekto bude akože likvidovať vo väčšom množstve, ale v tom malom množstve, to je ešte k tomu, že ľudia odchádzajú zo Slovenska, ľuďom sa zle žije, veľa sa tu skloňuje odchod mladých ľudí, ale nielen mladých ľudí a vždy, keď počujem niekoho hovoriť o nejakých takýchto odchodoch a sú to väčšinou, povedzme, ako neviem, ako z KDH napríklad, tak akože, ale čo vy robíte preto, aby ľudia chceli zostať? Takže ako, ja to mám ako, a zároveň, akože ja som veľký optimista, ja som optimista v terminálnom štádiu. A že hovorím, že, dobre, nepoviem super, ale myslím si to, že je tu príležitosť zase budovať občiansku spoločnosť, posilniť občiansku spoločnosť. Mnoho ľudí sa teraz vlastne musí zase opäť rozhodnúť, podobne ako v období referenda, že či je ako veľmi autenticky nás nenávidí, alebo teda či sa príde na stranu Tarabov a Kufov a Šimkovičovej, alebo na našu stranu. Že akože zase sa jasnejšie vymedzujú tie tábory a vidno, že proste ako za prvé my nič nerobíme, tak akože podvratné, nevyhadzujeme mosty do vzduchu alebo tak, tie padajú sami, lebo však ich nikto neopravoval roky. A na druhej strane je tam proste nejaká pani, ktorá nepozná prikázanie. Akože ja som som birmovaný, akože nie som praktizujúci kresťan, ale ja mám známych, ktorí v živote nechodili do nikde a raz sme tak s kamarátom zo srandy začali ako recitovať omšu a oni sa chytali, lebo tak je to tu nasiaknuté a tá pani nevie prikázanie, akože prosím nás, to kde sme na Slovensku, akože kresťanské Slovensko. No, takže ako
ja to ako proste vidím aj túto príležitosť a že áno, a budeme musieť začať ľuďom vysvetľovať, keď to trochu vrátim k tým peniazom, lebo ja som veľmi na peniaze, že keď ste povedali, že tých 17 miliónov, ja som si tak, že ježiš, to je super, a potom ste hovorili ty ako kotol pre Boha. Dobre, takže že akože áno a nie, ale akože ja som na tie peniaze, takže budeme ľuďom musieť vysvetľovať, že chcete, aby sme tu boli, chcete, aby sme sa bránili, chcete, aby sme prekvitali, tak každý a každá, alebo teda väčšina, nie, samozrejme, každý môže prispieť. To je úplne to minimum. A nikto nevie, komu prispieje. Takže to je to, že ja rešpektujem presne, a i keď si možno myslím svoje, že o tej osobnej odvahe, ale nikto vám nekontroluje, na komu posielate peniaze. Takže posielajte a možno urobíme niečo také, že aj že za každé vaše euro pošleme Šimkovičovi. Nie, nechcem jej nič posielať. Ona si nezaslúži si. Dobre, takže Šimkovičovi nič nepošleme, tým môžeme uzavrieť túto časť diskusie.